No, na to čas. To je super. Jedu tam bude. Nejakého poďakom, že áno. Prišiel čas, začal lietať, aký mraky nado mnou. Prišiel čas, začal lietať, ako mraky nado mnou. Prišiel čas, začal lietať, ako mraky nado mnou. Mraky nado mnou. Tam bude ádu, však poviem, daj tam ádu. Taká húpa. Jak to je dokumentované, vieš? Prišiel čas, začal lietať, ako mraky nado mnou. A tam si by turururu. Prišiel čas, zvolal dýchať. Good girl. Prišiel čas, ne, voľne lietať, ako mraky nado mnou. Nado, jak to píše nado mnou? Nado mnou. Prišiel čas voľne dýchať. Ako ostrálka tá. Ako píri. Bolí to? Vyplo. Voľné lieto, prišiel čas, voľné lieto, ako mraky nado mnou. Prišiel čas dnes. Vieš, prečo to nám stalo to potné? Lebo ľud sa ľahšie zapamätajú. Je strašne jednoduché, keď